utorok 12. septembra sa v ľavom depozite zámku uskutočnila vernisáž Moniky Sabo s názvom Živobrazenie. Vstup tejto umelkyne na slovenskú scénu bol veľkým prekvapením. Jej obrazy majú osobitý výraz a nové umelecké vyjadrenie. V úvode privítala návštevníkov pani Hana Trúbová-Galková a predstavila autorku tejto výstavy, umelkyňu Moniku Sabo. Vernisáže sa okrem iných zúčastnili i zástupcovia mesta Holíč. Vernisáž bola spríjemnená o hudobné vystúpenia, o ktoré sa postarali deti autorky. Prvé tóny zazneli od jej céry, Radky Pavlovčinovej, filmovej, divadelnej herečky, tanečnice a speváčky pôsobiacej v Česku. A vyrytý rány a dôkazy, že sme nevzdali plány, co na kúži sa to nevzalo, mi nevadí, když to za to stálo. Co všechno moje telo a co už mi drželo a dovedlo mi až tam, vždycky až tam, tam, kam. Kurátorom tejto výstavy bol Ľuboslav Moza, člen Európskej akadémie vied a umení, teoretik, historik umenia a odborný znalec. Odhalil tvorbu Moniky Sabo a priblížil túto výstavu z odborného i umeleckého hľadiska. Táto výstava v krásnom Holíči predstavuje z Moniky Sabo to, čo obdivujem a čo obdivujú všetci návštevníci, ale aj tí, ktorí uvidia tento program. Monika Sabo práve na tejto výstave prezentuje nielen komorné diela, ale svoju monumentálnu tvorbu, ktorá je, dovolím si plne povedať, už dnes na svetovej úrovni. Jej umenie a jej obrazy disponujú takým množstvom života, emócie a samozrejme síly, zážitku, s čím sa bežne človek nestretáva nielen na Slovensku, ale aj v Európe. Veľmi jej želám a veľmi želám aj divákom, aby si toto meno zapamätali a aby pokiaľ sa dá túto tvorbu sledovali, lebo Monika Sabo bude svetová, ja to viem. Milovníkom umenia ponúka Monika Sabo na tejto výstave pohľad na svojich 130 diel. Menšie obrazy na výstave doplňajú monumentálne diela či konceptuálne umenie. Kedy ste sa naplno začali venovať malbe a čo bol ten prvý impuls, že chcete niečo tvoriť? V roku 2011 tých impulzov pred tým rokom bolo veľmi veľa a teda takých mojich potrieb vnútorných, ale tým skutočným, že som začala malovať, bol darček od manžela pod stromček, prvé plátno, farby a začala som vlastne tvoriť a prihlásila som sa do základnej umeleckej školy k pánovi Štefanovi Ortovi staršiemu a tam som vlastne, to už bolo spomenuté, že som do roku 2018 navštevovala a vzdelávala sa. A potom som ešte aj rok navštevovala večerné kurzy Emoke Vargovej, úžasnej umelkyni. Táto výstava nesie názov Živobrazenie. Prečo ste si tento názov zvolili? No, odzrkadluje tú moju cestu v podstate a názov vymyslel opäť môj manžel, pretože ma veľmi dobre pozná a vníma a v tých obrazoch je moja cesta. Hej, že sú tu aj staršie obrazy, aj teda úplne najaktuálnejšia tvorba a je to akoby tvorba obrazov môjho života ako takého. Je toto vaša prvá výstava? Nie. Od roku 2015 mám v podstate spoločné, ako kolektívne výstavy a prvú autorskú samostatnú výstavu som mala v roku 2019. A máte ešte nejaké sny alebo plány do budúcnosti? Určite mám sny ďalej tvoriť a posúvať sa aj v tej forme toho prevedenia. Čiže ja mám toľko nápadov v hlave, že neviem, ktorý skôr zrealizovať. Takže ja mám veľmi bohatú fantáziu a potrebu tvoriť. Záverečné tóny zazneli od syna umelkyne Adama Pavlovčina. Do povedomia sa dostal najmä v roku 2021, keď sa stal víťazom speváckej súťaže Československá Superstar. Okrem spevu a skladania piesní pôsobí aj ako tanečník či model. In my mind, you're the one I fall for every time. In this town,
Výstavu bude možné navštíviť v útorok až v nedeľu od 10. do 18. hodiny. Táto výstava bude trvať do 30. septembra.